65 на тут опоряд. Vítajte, položím vám teraz tá otázka, tak budete mi potrebovať odpovedať, jasné? Ja som si som včera s kamarátom na Facebooku písal, že si pohodlný, alebo tak jasne nie je problém. Jasne, no, vy tu píšete, že máte vyštudované dve vysoké školy, 10 rokov praxe, je tu napísané, že máte 25 rokov, že vy ste skončili obe vysoké školy v 15. No tak, prejte, kamarátky mi písali, že sa to tak robí, že to tam mám napísané. No asi nie. Ďakujeme, takých ako vy tu máme naozaj dosť. Ďakujem, dovidenia. Neviete, o čo prichádzať. Ja viem veľmi dobre, o čo prichádzam. Veľmi za to ďakujem. Hej, dávaj pozor, ty kam ideš? Takto? Však sa pozri na mňa a na teba toto, akože takto chceš uspieť? Ja som tam bola a neuspela som. Ty tam ani nie, to sa ti neoplatí. Ďalší. To nič. Sadnite si. Čiže vy tu píšete, že máte znalosti z ekonomiky. Kde ste pracovali predtým? V spoločnosti Alfa v Košiciach, ale toho som tam iba 7 rokov. To je najväčšia ekonomická firma na Slovensku. 7 rokov je naozaj viac ako dosť. A chcem sa spýtať, prečo ste odišli? No, všetko vyhodilo, lebo som si spýtali na Slovensku. Nebojte sa, u nás vám ničerne nehrozí. Zastavte sa za mnou, zajtra spíšeme pracovnú zmluvu. Ja som sa vrátil na zemi.